Maturitný test 2017, príklad 18. Pozrime sa na nasledujúci obrázok. Máme daný rovnostranný trojuholník ABC s dĺžkou strany A. Cordelia z tohto trojuholníka odstrihla trojuholník RSC, pričom dĺžka strany SC je 1/3 celkovej dĺžky strany A a dĺžka strany RC sú 2/3 celkovej dĺžky strany A. Ďalej o tomto trojuholníku vieme, keďže je rovnostranný, že všetky jeho uhly sú 60 stupňov. Aby sme si zjednodušili výpočet, nebudeme túto úlohu počítať vo všeobecnosti s hodnotou dĺžky strany A, ale za A si dosadíme ľubovoľné číslo, napríklad A rovná sa 9. Teda 1/3 celkovej dĺžky strany A je 3 a 2/3 celkovej dĺžky strany A je 6. Našou úlohou je učiť, aká časť trojuholníka ABC je odstrihnutý trojuholník RSC, preto potrebujeme spočítať obsah trojuholníka ABC a obsah trojuholníka RSC. O trojuholníku RSC nemôžeme vo všeobecnosti tvrdiť, že je pravouhlý a preto na výpočet dĺžky strany B nemôžeme použiť Pythagorovú vetu, použijeme na jej výpočet kosinusovú vetu. A to B na druhu rovná sa 3 na druhu plus 6 na druhu minus 2 krát 3 krát 6 krát kosinus uhla 60 stupňov. Teda B na druhu rovná sa 9 plus 36 minus 36 krát kosinus 60 stupňov je 1 polovica. Tak zistíme, že B na druhu sa rovná 27. Po odmocnení zistíme, že B rovná sa 3 krát odmocnina z 3. Teraz môžeme po dosadení do Pythagorovej vety overiť, či trojuholník RSC je pravouhlý. Zapíšeme Pythagorovú vetu. Prepona 6 na druhu rovná sa 1 odvesná na druhu, teda 3 na druhu, plus druhá odvesná na druhu, a teda 3 krát odmocnina z 3 na druhu. Spočítame a tak zistíme, že 36 rovná sa 36 je pravdivý výrok a teda trojuholník RSC je naozaj pravouhlý. Teda pre výpočet jeho obsahu môžeme použiť vzorec S rovná sa odvesná krát odvesná deleno 2 rovná sa 1 odvesná je 3 krát druhá odvesná je 3 krát odmocnina z 3 deleno 2 a teda obsah trojuholníka RSC je 9 krát odmocnina z 3 lomeno 2. Teraz spočítame obsah trojuholníka ABC. K tomu potrebujeme určiť jeho výšku. Vidíme, že trojuholník TCB je pravouhlý a ďalej vieme, že výška v rovnostrannom trojuholníku delí stranu na polovicu a teda vieme, že vzdialenosť TB je 1 polovica celkovej dĺžky strany A. Zapíšeme si Pythagorovú vetu pre náš trojuholník TCB a to prepona na druhu, teda A na druhu rovná sa 1 odvesná na druhu je V na druhu plus druhá odvesná je A pol na druhu. Dosadíme si za A nami stanovenú 9 a teda 9 na druhu sa rovná V na druhu plus 9 polovíc na druhu. Vyjadrime si V na druhu rovná sa 81 minus 81 štvrtín. Po úprave tak zistíme, že V na druhu sa rovná 243 štvrtín. Odmocníme a tak zistíme, že V rovná sa 9 krát odmocnina z 3 lomeno 2. Následne môžeme spočítať obsah trojuholníka ABC ako S rovná sa A krát výška na stranu A deleno 2. Dosadíme, Ačko je 9, výška na stranu A je 9 krát odmocnina z 3 lomeno 2, celkovo deleno 2. Upravíme zložený zlomok a tak zistíme, že obsah trojuholníka ABC je 81 krát odmocnina z 3 lomeno 4. Teda obsah trojuholníka ABC je 100% celkovej plochy a obsah trojuholníka RSC je x% celkovej plochy. Túto trojčlenku spočítame jednoduchým krížovým pravidlom a to x krát 81 krát odmocnina z 3 lomeno 4 rovná sa 100 krát 9 krát odmocnina z 3 lomeno 2. Vyjadríme si x, upravíme zlomky, vykrátime odmocninu z 3 a tak zistíme po dosadení do kalkulačky a zaokrúhlení na 1/10 miesto, že je to 22,2%. Ak sa vám video páčilo, budem rada, ak mi dáte palec hore a prihlásite sa na odber.